Ľuďom z blízkej osady sa obec pokúšala výjsť v ústrety už pred niekoľkými rokmi. Vybudovala pre nich tzv. Kempingový rozvod s 5 odbermi. Niektorí však za elektrinu neplatili a tak 3 z nich zrušili. Vymenili tiež neizolované drôty za káble, no aj tak sa pripojili. Obec robí každý mesiac kontroly, no podľa starostu sú ľudia v tomto smere vynachádzaví. My to zlikvidujeme, ale zase po čase sa oni zase vrátia k tomu a napoja sa znovu. To určite sa len cez večer môžu zapojiť, lebo toto sú nočné prúdy, to sú nedenné. Ja mám svoju elektriku, ale druhý ma netrápia. Obec stále hľadá spôsob, ako čierny odber odstrániť. Dočasným riešením by podľa nej mohlo byť aj elektronické zariadenie, tzv. Prúdová ochrana. Ak sa niečo najviac zapojí, ako sú tieto pouličné lampy, tak ono sa automaticky vypne a vetva verejného osvetlenia bude nefunkčná, kým sa neodpojí čierny odberateľ. Čierne odbery v Stredoslovenskom kraji nie sú ničím výnimočným. Stredoslovenská energetika skontrolovala za tento rok viac ako 11 000 odberných miest, z čoho riešila takmer 700 neoprávnených odberov. Škodu vyčíslili až na 750 000 eur. Keď bol starosta taký dobrý, tak najprv rieši vodu, že tu nemáme vodu. A nie, že tu ľudia pália na čiernu elektriku. Častokrát majú veľké nároky a neuvedomujú si, že každé to právo má adekvátnu povinnosť. Že ak chcem bývať poriadne, tak musím vedieť, že musím platiť za elektriku, za vodu.